Tak jo, dobrý den a ahoj. Dneska do dnešního tématu, jak se připravit na příchod miminka pohledem Montessori, jsem si přizvala tady Lucku Hudecovou, která je spoluzakladatelka, ale taky průvodkyně tady v Montessori Hubu, kde vlastně natáčíme. Mimo to Lucka má 3 děti, je to tak? A ještě je také lektorka pro vzdělávání Montessori pedagogiky tady v Brně nebo jinde. Hlavně tady. Ano, hlavně. Dobře. Tak jo, a Luci, chcete říct něco o sobě nebo jdeme rovnou na otázky? Můžeme jít na otázky. Ok. Tak moje první otázka je, protože jsem prošla tady Montessori dělničkama, ale nemohla jsem se připravit na ten příchod díťátka, protože v té době mě to ještě tak moc nezajímalo. Tak v čem je to jiný proti jako klasickým přípravám výbavičky? Jak se můžeme připravit na ten příchod podle Montessori principů? Tak ja vlastne som sa tiež nechystala podľa Montessori s mojím prvým synom, pretože som Montessori objavila až keď mal on 6 mesiacov, ale potom s ďalšími deťmi a dnes už vlastne o tom viem viac, tak sa snažím maminkám pomôcť, ako je možné nachystať seba i to prostredie tak, aby sme uľahčili dieťaťu adaptovať sa na ten náš svet. Takže v čom je to iné? Úplne by som netvrdila, že máme nejaký ako zázračný spôsob prípravy sa na bábätko. A je to skôr nejaká snaha pochopiť, čím si to dieťa musí prejsť, keď sa narodí, pretože z prostredia, ktoré doteraz dokonale poznalo a prostredie, ktoré je dokonale nachystané prírodou, príde do prostredia, ktorému chystáme my ľudia. Takže väčšinou jeho rodičia a čím viac my budeme vedieť o jeho potrebách po narodení, tým vlastne prívetivejšie to prostredie môžeme nachystať a počas tých prvých 6 až 8 týždňov pomôcť mu vlastne pochopiť, že svet je krásne miesto, že svet je miesto, kde sa naplňa jeho potreby a že je tam niekto, kto mu vždy pomôže. A ako to vyzerá v praxi, poďme do praxe. Ako to vyzerá v praxi? Dnes, keď vlastne človek, alebo teda keď sa rodičia rozhodnú ísť nakúpiť nejaký kočík alebo podobné veci, tak vojdu do obchodu, kde je strašne veľa vecí a častokrát ako prvorodič ťažko vie odhadnúť, čo z toho naozaj potrebuje, pretože všetko, čo tam je, vyzerá tak, že by mu mohlo pomôcť, že by mu mohlo uľahčiť život a vyriešiť niektoré problémy, o ktorých tušia, že by mohli prísť s dieťaťom. Takže bohužiaľ, mnoho z tých vecí, ktoré sa predávajú, sú skôr ako prekážkou vo vývoji toho dieťaťa. Takže my sa snažíme s rodičmi rozprávať o tom, čo to dieťa skutočne potrebuje v tom prostredí mať a že to nie je o tom materiálne, ale hlavne, že ten prvých 6 až 8 týždňov je naozaj skôr, my hovoríme o symbiotickom vzťahu, matka a dieťa. A k tomu sa možno dostaneme ešte, ako si toto vlastne predstavujeme. Ale čo sa týka toho materiálna, tak snažíme sa pomôcť dieťaťu zorientovať v tom priestore. Takže vytvárame také 4 zóny. To je zóna spania, zóna krmenia alebo kojenia, podľa toho, čo sa darí. Zóna starostlivosti o telo, čiže nejaké prebalovanie a zóna aktívneho vlastne času, keď sa dieťa hrá alebo je v tele. A tým, že to samozrejme vyzerá nejak možno zložito, to sa môže diať všetko v jednej izbe a môže sa to diať rôzne po dome. Ale tým, že sa to deje vždy na tom istom mieste, tak pomáhame dieťaťu predvídať, čo sa s ním bude diať. Takže keď to dieťa prebalíme vždy na tom istom mieste, tak keď si to bábätko ľahne a vidí to isté svetlo, ten istý pohľad na mamku, tak sa môže cítiť viac v bezpečí a predvídať, aha, tak teraz ma bude zase prebalovať alebo podobne. Takže tým, že vytvoríme takto jednoduché prostredie, ale zároveň konzistentné, tak mu pomáhame zorientovať sa. Takže tady už vznikají takové první rituály.
Áno, pretože vlastne nielen ich mozog, ale náš ľudský mozog funguje na tom, že predvídame, čo sa vedie a tým pádom sa cítime bezpečí. Takže nie je to len o tom fyzickom priestore, ale i tá rutina v podstate. To je niečo ako orientácia v čase, orientácia vo vzťahoch a tak ďalej. Takže keď má každý večer berie do rúk ocko, tak už tuším, čo sa so mnou bude diať. A už si ma vzal, sme teraz v tej miestnosti, kde je tak príjemne vlhko alebo nejak, tak asi ma bude kúpať. A už viem, že vlastne sa to deje. A deje sa to každý večer s ockom. Keď príde na návštevu babička a rozhodnú sa ma okúpať po obede, lebo je na to čas, tak možno ma to vyvedie z miery a možno budem veľmi plakať. A možno to nie je babičko, možno je to len tým, že sa mi rozhodila tá rutina a neviem, čo sa vlastne so mnou bude diať. Mně ještě k tomu napadá taková další otázka. Možná to bude trošku navazovat, ale vlastně pokud dobře poslouchám, tak takový ty opakující věci dělají dobře té nervové soustavě toho miminka. A ta moje otázka zní, je to taková trochu návodná otázka, protože třeba o čem se mluví u nás třeba ve fyzioterapii nebo dětské fyzioterapii, tak jsou takový ty hrací věcičky nad hlavou, nad kočárkem, nad postýlkou. A že je to takové vlastně rozrušující, tak jak se nám dívá třeba na tohleto Montessori a s tím klidem té nervové soustavy? Tak v podstate sa bavíme o nejakom tom aktívnom delom čase a čo s tým dieťatkom vlastne robiť. Tak my opäť vychádzame z toho, čo vieme o tom novorodencovi a jeho tele a o tom, čím by si malo vlastne počas toho celého prvého roka prejsť. Takže keď sa to bábätko narodí, tak má nejaké reflexy, ktoré vlastne mu pomáhajú, niektoré mu pomáhajú prežiť alebo pomáhajú mu naučiť sa nejaký vedomý pohyb potom. A keď sa narodí, tak dokonale to svoje telo rozhodne neovláda, ale čo ovláda je vlastne dokáže sať a dokáže plakať, čo je základ pre prežitie v tej chvíli. No a potom postupne tým, ako je v interakcii s prostredím, začne viac ovládať ďalšie svaly svojho tela. A jeden zo zmyslov, ktorý má veľmi veľký potenciál na vlastne rozvoj, je práve zrak. Ale tým, že to dieťa je ešte tie svaly krku a tak ďalej nemá tak vyvinuté, tak skúšame to veľmi jemne v Montessori. Takže my mu dávame vhodné pomôcky. Vlastne každá tá aktivita, ktorú my v tom našom kurikulu máme, tak má svoj zmysel a účel. Takže my na začiatku ponúkame Montessori mobily, tak to voláme, sú to vlastne kolotoče, ktoré nepoháňa žiaden motorček. A i to, čo vlastne ukazujeme tým deťom, je veľmi jednoduché. To, čo ich oči zvládnu a zároveň, aby tam bola nejaká tá výzva pre to oko. To znamená, pritiahneme tú pozornosť napríklad nejakým kontrastom a potom zároveň je tam nejaká výzva na trénovanie hĺbky alebo konečnosti predmetu a tak ďalej. Takže áno, tie komerčné kolotoče sú často vlastne prehrušujúce alebo proste presítia to dieťa v nemi, pretože je tam jednak hudba, je tam jednak rýchly pohyb. To ten vlastne tie svaly krku to nezvládnu, takže častokrát je to trhaný pohyb potom. A zároveň často tam je veľa farieb, ktoré sú tiež vlastne proste prestimulujú to dieťa. Takže my tam zo začiatku máme čierno-biely mobile, potom tam máme oktahedron, ktorý má vlastne konečné hrany a potom napríklad máme Gobi mobile, kde deti vlastne majú možnosť sledovať už hĺbku, pretože sú tam rôzne odtiene jednej farby. A zároveň je to guľočka, takže je to nejaká ako nekonečný. Nie je tam tá hrana, takže musia sa viac snažiť pri tom pozorovaní. No a potom vlastne ďalšie a ďalšie. Takže s tým, čo vieme, ako sa zlepšuje zrak, ako sa zlepšuje motorika vlastne svalov, tak im dávame ďalšiu výzvu. Takže na jednu stranu vlastně se hodí pořídit méně věcí, ale co se týče tady těchto pozorovacích věcí, tak spíš víc druhů v uvozovkách kolotočů, kterým vy říkáte ty mobily. A ty potom střídat podle toho vývoja. Áno, vlastne celý ten Montessori systém s deťmi do 3 rokov je o tom, že my nepotrebujeme veľa hračiek, ale potrebujeme vlastne dávať tu dieťaťu tú výzvu, aby sa mohlo dostať na ten ďalší level. Takže ak
to dieťa pozoruje kontrastné obrázky na začiatku, tak vieme prečo, pretože ten zrak je v tomto štádiu. Ale keď niekto ponúka 10-mesačnému kontrastné knížky a tak ďalej, tak to už nie je správna výzva. Takže áno, v tomto prípade už potrebujem inú výzvu, iné obrázky a tak ďalej, pretože chcem, aby si mohla zlepšiť ten zrak, keď tam je ten potenciál. Ještě by mě zajímala jedna věc. Vy jste vlastně mluvila o tom, že máme různý prostředí pro jídlo, spánek, koupel a tak. Ale třeba v těch prvních týdnech, nebo určitě v těch prvních dnech až týdnech je potřeba, nebo hodně se doporučuje pro kojení kontakt skin to skin, takže se tam trošičku rozmazává ta hranice jídlo a spánek. Jak to vlastně souvisí? Vy jste ještě zmiňovala i nějaká jako vztahovost a symbioza. Je to v tuhle chvíli nějakým způsobem oddělitelný, nebo je to tak jako jeden celek? Nebo tím to zkusit uvést ještě? Takže vlastne v tých prvých 6 až 8 týždňoch my naozaj hovoríme o tej symbióze, čo znamená, vlastne keby pôvod toho slova je život spolu. Takže dve bytosti, v tomto prípade matka a dieťa, sa navzájom tak veľmi potrebujú, pretože si dávajú vzájomne niečo, čo im pomáha adaptovať sa obidvom na tú zmenenú situáciu. Takže v tom Montessori sa, alebo obecne v tomto symbiotickom období sa naozaj snažíme myslieť na obidvoch, na matku aj dieťa. A tým, že keď sa dieťa narodí, ako som už hovorila, príde z prostredia známeho do neznámeho, ale my vieme, že niektoré veci si môže pamätať, napríklad tlkot matkinho srdca, alebo svoje ruky, ktoré si mohlo žužľať v brúšku, alebo teda v maternici, potom počulo nejaké zvuky tráviacej sústavy, dýchanie, rytmus a tak ďalej. Takže my sa v tom 6 nedeli naozaj snažíme čo najviac si to dieťa brať do náruče, alebo odporúčame to, aby mohlo znovu objaviť, že niečo sa síce zmenilo, som úplne inde, ale niečo poznám, svet nie je tak nebezpečný. Takže skrz znovu objavenie tých referenčných bodov pomáhame vlastne tomu dieťaťu sa adaptovať, takže maminka, ale zároveň vlastne maminka to dieťa nosí 9 mesiacov pod srdcom a teší sa na jeho príchod, ale zároveň to psychicky môže znamenať stratu niečoho, čo som dlho v sebe nosila. Takže to, že ho zase drží v náručí, má kontakt koža na kožu, tak môže ju uisťovať psychicky v tom, že nič nie je vlastne stratené. Že síce ocitlo sa to dieťa inde, alebo už ho nemám tak ako doteraz, ale nič nie je stratené, len situácia sa zmenila. Ale to nie je len o psychike, je to aj fyzická stránka, že vlastne vieme, že keď dieťa sa je z matkinho prsa, tak pomáha sťahovať vlastne hormonálne, pomáha sťahovať ďalohu, čo je potreba, aby sa žena zase dostala aj po fyzickej stránke do kondícii. Takže ono naozaj, matka a dieťa si tak vzájomne pomáhajú, že vedomie toho nás musí vlastne donútiť, umožniť im to. Takže je to, ale keď sa konkrétne vrátim k tomu kojeniu, celý ten vzťah v tom 6 nedeli sa tvorí skrz ten kontakt. A tam sú rôzne druhy toho kontaktu. Jeden je prosté držanie v náručí. A to je vlastne, tam sa deje to všetko, čo som povedala. Dieťa dostáva vlastne pocit bezpečia a lásky. Zároveň poznáva tú bytosť, matku zvonku a vytvára si vlastne k nej preferenčný vzťah. Takže to držanie je mimoriadne dôležité, ale nielen držanie, ale aj tzv. Handling, vlastne spôsob, ako s deťmi vlastne vykonávame rôzne veci, napríklad prebalujeme ho, kúpeme ho. Skrz ten kontakt z vonkajšieho sveta dieťa získava informácie o tom, či je svet bezpečný, či za mnou tu niekto jedná jemne, či niekto mi povie, čo sa bude diať. Aj keď si mnohí myslíme, že to dieťa nerozumie, tak získava nejakú informáciu. Keď sa niekto na neho pozrie a chvíľočku počká, kým ho prebalí, tak je to určite iný pocit, ako keď riešim ďalšie veci a bez vlastne toho napojenia manipulujem s tým dieťaťom. Takže je to i ten handling a zároveň je to i krmenie. Takže krmenie, čož keď sa darí, tak kojenie, keď nie, tak z fľaše, ale tak či tak, je to okamih, keď by sme mali byť plne napojení na to dieťa, držať ho v náručí a vlastne ukázať mu, ako vyzerá intimný vzťah. Pretože keď dieťa matka kojí, tak je to vlastne znovu spojenie dvoch bytostí
A je fajn, keď to dieťa dostáva informáciu, že som tu pre teba, sme tu spolu proste. Takže a áno, pri tom kojení sa často stane, že zaspieva. Tak keď som hovorila o tej zóne spania, tak samozrejme to nesmerovalo k tomu, že dieťa vyčleníme niekde a bude tam samo spať, tak to v Montessori nie. Aj keď v mnohých knihách to nie je dovysvetlené, tak niekedy si maminky myslia, že Montessori nebude sedieť, pretože chcú spať s dieťaťom, ale tak to vlastne nie je. A Maria Montessori, kde si povedala, že dieťa, novorodenec potrebuje milk and love. Takže vlastne to mlieko a lásku. Takže tá zóna spania môže vyzerať tak, že to môže byť manželská posteľ. My napríklad sme si dali manželskú posteľ v podstate na zem, aby to dieťa bezpečne mohlo potom zliezť dole a tak ďalej. Ale aby to bolo to miesto, ktoré je k tomu určené, aby to dieťa vedelo, že keď sa tam zobudí v noci, že je bezpečí, že je na tom istom mieste, spím tu. Takže k tomu to smerovalo. Takže to prostě nemusí být oddělené, je to jenom... Áno, nemusí to byť oddělené. Do budoucna třeba, ale teďka v tu chvíli je to jedno. Ono vlastne, i do budúcna je to vlastne ako keby, tak ako si to rodina zvolí a ako bude to potrebovať, tak to môže byť. Z môjho pohľadu je fajn myslieť na to, aby sme deťom umožnili byť samostatní a nezávislí na nás. Aby tá požiadavka spať spolu nevychádzala od nás, že my chceme to dieťa držať stále pri nás, aj keď ono by už chcelo, dajme tomu, mať vlastnú posteľ. Takže aby sme my a ten náš prístup nebol prekážkou v tom vývoji toho dieťaťa. Takže na začiatku tie deti samozrejme chcú byť s nami. My sme to niekedy robili tak, že postupne tá manželská posteľ bola k nej pridaný ďalší madrac dospelácky, tam spalo dieťa. Ale aj v neskôršom veku deti chodili za nami do postele, takže to nie je o tom. Majú tú možnosť, ale majú aj možnosť spať sami. Mně se líbila ta poznámka, že vlastně, jak jste měli to malé miminko, tak jste dali tu postel nebo ty matrace jenom na zem. Že to je možná taky dobrý pro ty rodiče, že to není o těch super načančaných postelečkách, ale o tom, že jedno to dítě z toho bude chtít vylízt a někam se posunou. Tady tu možnost má. Áno, je to tak. V Montessori ako známe, že sa ako keby navrhuje posteľ na zemi, ale môže to byť vyslovene madrac na podlahe, alebo už v nejakých domácnostiach, keď to bolo ako keby vlhké prostredie, tak sme vytvorili ako keby trošku vyššiu tú posteľ, ale skôr šlo o to, aby to dieťa bezpečne vedelo výjsť a zísť z tej postele, že nejde ani o to rozhodne, nemusíte mať posteľ domčekovú, jak sa pridávajú postele, ktoré sa označujú za Montessori, nič také vlastne neexistuje, ide o ten zmysel a ten princíp toho, že to dieťa tam môže samo vojsť a výjsť. A teďka jsme vlastně mluvili o dětech, ale co třeba rodiče? A myslí, nebo dá se myslet v rámci toho Montessori i na rodiče, jak se můžou sami pro sebe připravit se do toho 6 nedělí? Tak pripravení dospelí je vlastne najdôležitejšia súčasť celého prostredia, kde deti vyrastajú, takže rozhodne myslím na dospelých. A čo sa týka tej prípravy, tak jednak je to asi znalosť toho, čo to dieťa potrebuje po tom narodení a čo možno nepotrebuje. Takže keď sa na toto vie pripraviť, tak prvé, s čím asi začne, je príprava toho priestoru. To je také ako hmatateľné, tým od toho sa človek odrazí. Ale partnersky si myslím, že je fajn sa porozprávať o tom, aké mám očakávanie od toho, čo sa asi bude diať po tom narodení, pretože občas sme potom prekvapení, napríklad to únavou a tak ďalej. Tak je fajn sa zamyslieť nad tým, ako si predstavujem to obdobie po narodení, či chcem, aby k nám chodili návštevy, alebo či chcem, aby tu bola babička jedna alebo druhá. Pretože je fajn si povedať, že to dajme tomu nechcem. Ja som chcela, aby sa prišli pozrieť na novorodenca, ale chcela som potom, aby sa tá rodina tvorila bez nich, ako keby to obdobie 6 nedelia. Niekto si to predstavuje inak, cíti sa bezpečnejšie, keď tam je babička alebo niekto blízky. Takže to nie je o tom, že jedna vec je správna, ale skôr si vyjasniť medzi sebou, čo od toho očakávam. A taktiež, aby sa myslelo i na toho otca vlastne, že ten otec si taktiež by si mohol povedať, ako si to predstavuje a taktiež sa zamyslieť nad tým,
čím by on mohol v tom 6. nedeli prispieť, akú rutinu alebo rituál s tým bábätkom by si on mohol vybrať. Či už je to kúpanie, či je to také časté, ale niekedy to je hra na hudobný nástroj, že ten otec príde domov a hrá na gitare synovi alebo dcere, takže tých momentov môže byť viac a zároveň ten otec za mňa je ochranca tej rodiny už v tom 6. nedeli, že keď niekto príde a manželka povie, že sa na to fakt necíti, tak proste povie, že dnes na to nie je čas. A vlastne ako keby dostane sa tej novej rodiny. Takže tak, no a obecne tá príprava skrz to materiálne a potom tieto komunikácie, tak by som to videla. Myslím si, že ta znalost těch vlastních, řekněme, hranic potom dává to bezpečí tomu děťátku i později, jestli to vnímám dobře. Jo, tak to vnímám taky. Ale tak úprimne je to práca na celý život. To začíná. Tam si vlastne človek uvedomí, že má nejaké, alebo by mohlo mať nejaké hranice. Já jsem právě vyčerpala všechny otázky, co jsem měla. Ale protože je to pro mě nové téma, je něco, na co jsem se třeba vás tady nezeptala. A bylo by fajn to takhle jako sdělit těm, co nás budou si pouštět. K tomu 6. nedeli? To, jak som hovorila o tých rôznych formách kontaktu a vôbec o celom tom symbiotickom období, tak vlastne na konci, keď to dieťa zažije za tých 6 až 8 týždňov to bezpečie, tú predvídateľnosť a to prijatie, tak vlastne získa akúsi tú základnú dôveru v ten svet. Takže keď môžeme, pretože občas sú nejaké dôvody, prečo sa to nemôže diať, či už nejaké odlúčenia alebo proste rôzne z medicínskeho hľadiska napríklad, tak keď je to možné, tak si to vlastne doprejeme, aby to dieťa odchádzalo do sveta po tých 6 týždňoch ako človek, ktorý je optimista a verí, že svet je tu pre ňoho a že mu má vždy kto pomôcť, pretože vlastne to je tá naša rola, ukázať mu, že sme tu a kryjeme mu krvák. Takže takové malé shrnutí, že stačí vlastně málo věcí a je důležitá komunikace mezi námi partnerama vůči tomu budoucnu a vyměnit si to miminko pro ten budoucí jeho život. Kontakt a láskyplný vzťah. Takže ano. Tak já teda tímto děkuju za tento rozhovor a ještě nabídnu možnost, jestli byste chtěla představit tady Montessori Hub, kdyby někdo chtěl třeba navštívit a případně i ty vzdělávací věci, co máte, tak teďka tady máte možnost. Tak ja ďakujem, že ste ma oslovila. Tak tento náš priestor, keby som mala predstaviť, tak vlastne ponúkame dielničky pre rodičov s deťmi. Už chodia k nám maminky, ktoré majú od 3 mesiacov vlastne veku bábätka. Tak tu vlastne spolupracujeme na tom, aby sme sa ladili na tú výchovu, na ten rešpekt a na podporu dieťaťa v tom jeho vývoji. Až to potom vlastne prerastie do tej práce detí, samostatnej práce do dielničiek, kde deti chodia s rodičmi, majú tu pripravené prostredie a takže je to vo veku 0 až 3 rokov a potom tu máme vlastne aj po obede nejaký krúžok pre deti 3 až 6. Takže to je, čo sa týka tohto priestoru a v rámci toho vzdelávania vlastne školím lektorov, ale aj rodičov, pretože ten vek 0-3 tam niekedy vyslovene chodia lektori, ktorí pracujú s deťmi v jasličkách, ale niekedy aj rodičia a zaujímajú sa vlastne o vývoj dieťaťa. Možná ještě vypíchla jednu věc, která se mi vás strašně líbí, a to je, že jste tady vytvořili ty toy boxy, protože to je strašně skvělá věc, že nemusíme kupovat ty Montessori hračky, ale nás to tady zase půjčí. Tam vnímam práve to, že tie deti potrebujú tú novú výzvu a nie je to ako kúpiť jednu stavebnicu, ktorá im vydrží na dlhšie, pretože so stavebnicami to tak je, ale keď dieťa sa učí vhádzovanie, tak ako náhle ho zvládne a osvojí si to, tak už sa k tomu nechce vrátiť, chce novú výzvu. Takže v tomto vidím zmysel, áno, ponúkať
to požičiavanie, aby rodičia nemuseli všetko kupovať. Tak jo. Tak ještě jednou děkuji a my se s vámi tímto loučíme. Tak nashledanou. Nashledanou.